A mal som dievča, už ma nechce, nech ju za to Pán Boh trese. Nie tak veľmi, nie tak málo, aby sa jej sa to v ňom našlo. nestalo, holúbienke si. Ráno budem. Ťa mám! Buď moja neostrážny vzdúm! Robo Mikla! Ráno večer. Alebo slnko stojí, slnko nevychádza. Robo Mikla som bol s Odzovým, s Vaťkom Frímom. To si nás viete predstaviť. 4 ľudia, z toho my dvaja s Frímom. Ale on je do partie. Takto popol kamaráde. Ale Mikla je do partie. To bolo. Zašu daješ? Keď som išiel z krčmy, cesta bola mokrá. Pozrel som sa z okna, Anča síka z okna. Zobral som paličku, jebol som cez pičku, neští mi Anička na moju cestičku. A hviezdnu slovku by si mohol ísť týmto. A cestáš ísť zašla? To neviem. A začať vieš? To nikto nepozná, asi to nové hodíme na Miners. To treba dať na Facebook a povieme sa to všetci naučia. Cestou tam budeme skúšať. Gabko, futbalisti to už vedia. 7, išiel s nami. My sme to spievali, on nepoznal to Ale to extra. musíš naučiť. Prvý hlas, druhý, tretí a 6, 7, 8. A bolo ticho. Vlado, daj niečo do plena. Neviem čo. Vlado, zaspievaj. Ja som Keď som hotový. išiel na družstvo, Vlado je filozof, on nespieva. kto si to pamätá? Čo? Keď som išiel na družstvo, my sa to učili na hudobnej. No, piči. Keď som išiel do družstva? Keď som išiel na družstvo s 2 ženami a tie sa ma opýtali kamene s gombičkami. To je stávaj Hanzo hore. Ale ja si to nepamätám. Stávaj Hanzo hore. Ja gombičky predám. A vidíš, že nás sme Miners, tak by sme mohli, ale stále. Hanza poznáme, nie? Hej, to vieme, to Aj keď poznáme. podľa mňa v Černici sa to učilo inak. Ale to by sme mali potom pred každým zápasom dole sa pustiť. Hymna. Alebo Banícku hymnu. Tak ako sa vám páči. To na Banícku som Ty to im páči len. Tak dobre sa nám páči. No a na budúci rok by sme mohli ísť takto všetci s týmto autobusom na Tupfest, ne? Na Kabán som bol raz vo Zvolenie a predskokana im robil divokej pil a horký, že slíže. Lepší koncert som nezažil. My chodíme na Tupfest kvôli Kabánu.